Dobrý deň, volám sa Silvia Holeciová a vediem projekt Angličtina s deťmi. Týmto videom reagujeme na množstvo požiadaviek od rodičov, ktorí chceli vedieť viac o metóde, ktorou učia naši anglickí lektori deti z materských a základných škôl. Preto sme pripravili viacero videí, ktoré vám, rodičom, pomôžu lepšie pochopiť metódu a pre niektorých to môže byť inšpirácia pre hry s deťmi doma. Ukážeme vám, ako to vyzerá na začiatku hodiny alebo pred nejakou aktivitou na precvičenie slovnej zásoby. Napriek tomu, že ide o jednoduché slová, ako sú farby, white, blue, lektorka detí nabáda k tomu, aby použili slovo v celej vete. Napríklad it's white, it's blue. Pri skupinovom opakovaní sa zapájajú všetky deti, učia sa od seba a aj takto si slovíčka a celé vety ľahšie zapamätajú.